Tento hreben, čo si spravil pre seba pred 50 rokmi a česem sa s ním len na sviatky. No, a tieto dva, to boli také chybnie, tak som to odložil na pamiatku a ich opatrujem. Mal som aj viac, no ale z rodiny prišli, ten pýta, mal som zo 10. A to sa všetko minulo. Tak aspoň tieto dva mi ostali tu. Každý si poznal svoj tovar. To sa oklamať nedalo. Každý si poznal, každý inakšie robil. Jeden bol lepší majster, jeden bol horší majster. Už keď si vypil, už nerobili tak dobre, no. S trochou nostalgie už dnes spomína Ján Dobrota na dobu, keď robil hrebenárske remeslo v Radvani. Ešte nie tak dávno to bolo známe stredisko remeselníkov. Svoje dielne tu mali farbiari, súkenníci, papučiari, pilnikári, výrobcovia pušného prachu a celý rad ďalších majstrov. V širokom okolí sa hovorilo, že v Radvani si môžete kúpiť všetko, čo potrebujete k životu. Nazrime do histórie a pokúsme sa nájsť odpovede na otázku, prečo práve tu sa darilo remeslu. V 17. storočí získala Radvaň mestské práva s právom na jarmok, vďaka ktorému sa zapísala do povedomia ľudí. Ďalšou výhodou bola jej poloha, pretože mesto ležalo pri Hradskej z Banskej Bystrice do Zvolena. A nakoniec nezanedbateľné boli aj prírodné podmienky, najmä dostatok dreva v okolitých lesoch a voda. Remeselnícky význam začala Radvaň strácať v 20. rokoch tohto storočia, možno aj preto, že veľa remeselníkov sa presídlilo do neďalekej Banskej Bystrice. Keď začiatkom 80. rokov tu začali za sanáciou pôvodných dielní, aby uvoľnili miesto jednému z banskobystrických sídlisk, všetko prebiehalo tak rýchlo, že sa nepodarilo dôkladne zachytiť pôvodnú podobu starej Radvane. Ostalo len niekoľko zažltnutých fotografií. Vďaka pracovníkom Stredoslovenského múzea v Banskej Bystrici sa však podarilo zachrániť aspoň niektoré remeselnícke nástroje. Vtedy aj odkúpili kompletné zariadenie hrebenárskej dielne Jána Dobrotu. Pracovné postupy však ostali zahalené množstvom nejasností. Preto sme využili možnosť stretnúť sa s posledným žijúcim hrebenárom a jeho manželkou, ktorá mu pomáhala v dielni. Najskôr si priblížme, čo v takejto dielni nesmelo chýbať. V prvom rade tu boli nástroje. Išlo o jednoduché ručné pomôcky, ktoré slúžili k opracovávaniu suroviny. Oskrúžok, krivák, škrabák, rašpla, jednoduchá pilka na vyrezávanie zubov, to boli tie hlavné, keď sa ešte robilo ručne. Z neskoršieho obdobia je tento hrebenársky stroj.
Východzou surovinou pri výrobe hrebeňov boli rohy hovädzieho dobytka. Dôležitý bol ich pôvod, od akého druhu pochádzali. Napríklad rohy od maďarského stepného dobytka dosahovali až metrové dĺžky a rohovina bola sfarbená do čierna, u nemeckého dobytka do hneda. Rohy sa takto zohrievali nad ohňom a keď to bolo celkom mekučké, tak sa to potom rozrezalo pekne s nožom, s krivákom a so všetkým potom sme to dali dole z toho a dala som to manželovi, aby to povystruhoval. Radvanskí hrebenári chodili po rohy do Liptovského Mikuláša ku garbiarom. Tu ich museli najskôr vyčistiť a oddeliť od kostí. Časť rohoviny odoberali aj od gazdov a mesiarov z Radvane a okolitých obcí. No. A keď je to zohriaté, tak potom sa to dalo medzi dva šrapštoke sa to volalo a to sa dalo medzi dasky mokré a to tam vychladiť sa muselo. A potom, keď sa to vychladilo, tak sme zobrali furmu a vedľa tej furmy sa to označilo. Označ to, otec. Ako si to značil? Označiť sa to muselo a čo z toho vyjde? Aj takto. No, s týmto sa to pretiahlo, aká šírka a dĺžka. Potom ešte takéto sme robili, to boli frizíre, to boli dámske, aj ten oznad rúčka s rúčkou. Ručný frizír. Každý z hrebeňov mal svoj názov. Napríklad grample boli najjednoduchšie. Balbiere mali zuby na obidvoch stranách. Podľa veľkosti sa hrebene označovali číslicami od 4 po 12. Ešte sme robili, aj hrebene sa robili na tomto sveráku, keď sa ručne robilo. Tak sa zúbky vypílovali ručne, takouto pílou. A potom, keď už bol hotový, tak vyzeral takto. A ešte sa teraz ešte tento hreben sa musel orašpolovať, potom sa musel vyšpicovať, a musel sa vyhlančiť, aby pekne sa dala gazdina dobre učesať. Pri tejto práci musel hrebenár dávať veľký pozor, aby nedošlo k znehodnoteniu výrobku. Veď niektoré zúbky pripomínajú doslova vlásočnice a stačilo jedno chybné zarezanie, aby sa hrebeň stal nepredajným. Touto rašplou ho sprav. Touto rašplou ho oškrab. A nožom ho oškrab. Tak sa škrabalo. Tak. Tupý. Aj druhú stranu, len poškrab. Zdravotný stav 82-ročného Jána Dobrotu nedovoľuje, aby nám všetky veci ukázal do detailov. Niektoré možno už aj trocha pozabudol. No dobre, hádam teraz ešte s týmto trošku ho oškrab. Prvo sa myslí zľahka a potom už ti vyhodí. Áno, tak. Tupé. Manželka Mária mu pomáhala v dielni a tak sa spoločne vedia doplniť. No, ten už bude dobrý, hádam. Bude sa ti dať robiť. Aj to bude fajný, krásny. No, ako sa žilo v Radvane? Bolo veľa majstrov, 18 majstrov bolo hrebenárskych. To by som mal... Ján Dobrota pochádzal z 8 detí. V Radvani vychodil 5 ľudových a v Banskej Bystrici 2 triedy mešťanky. Nebolo však času chodiť do škôl, keď doma čakalo toľko hladných krkov. Keď ho otec zobral z druhej mešťanky, tak mu vraj bolo všelijako, aj do plaču.
Bolo sa treba čím skôr vyučiť. A čím iným ako pôcovi, hrebenárom. V tých časoch to učenie nemalo ľahké. Zmluva sa spísala obyčajne na 3 roky. V prvom roku učeň opatroval len majstrové deti, kálal triesky a zabehol do konzumu. Druhý rok sa už prizeral robote vo varštate. Až 3. rok pracoval zarovno s majstrom. Hrebenárske remeslo si žiadalo od každého uchádzača o tovarišský stav nielen značnú zručnosť, ale aj trpezlivosť. Na jarmoky sa chodilo do Detví, do Zvolena, do Brezna. Konkurencia bola vtedy veľká. Keď chcel majster predať svoj tovar, musel ho dať lacnejšie ako ostatní. Keď bol hrdý a nechcel zľaviť z pôvodnej ceny, odchádzal koľkokrát bez zárobku. Ja som dostal raz jeden dopis z Polska. Otvoril som o ten dopis a začnem čítať. A bolo napísané: ja, Jozef Svidr, píšu do pani majstri, aby mne poslali grebenie. No tak som mu aj poslal, aj poštou to išlo a poštou som aj peniaze dostal. No potom mi napísal, že on príde osobne do Radvania do Bystrici. No tak prišiel, peniaze mal, ale málo. A to mi napred napísal, aby som mu pripravil asi koľko za čo chce kúpiť, koľko chce kúpiť. No tak som mu prichystal, dobre, prišiel, zrátali sme to, si poškrabí, peniaze mám málo. Tak vyťahol hodinky z vrecka, dal mi ich takým peniazom. Ja keď prídem, tak vám zaplatím a hodinky mi vrátite. Doposiaľ ich vráte. A to už asi 55 rokov. No taký bol vtedy život. No tak to, on peniaze mal, ale si išiel na 2 deci vína, peniaze strojil a potom nemal. No. Ručná výroba hrebeňov bola náročná na zručnosť, ale najmä na čas. Neskoršie si dobrotovci zaobstarali hrebenársky stroj. Na tomto jednoduchom, ale za to dômyselnom zariadení robili väčšinu operácií súvisiacich s vlastnou výrobou hrebeňov. Výroba sa podstatne uľahčila a spresnila. Stroje si hrebenári kupovali v Budapešti a vo Viedni. Mohol si ich zaobstarať len ten, kto mal dostatok stálych zákazníkov. Okrem hrebeňov vyrábali hrebenári aj spony do vlasov, ozdobné gombíky a ďalšie úžitkové alebo dekoratívne predmety. Hrebenárske remeslo už dnes zaniklo. Rohovinu nahradili umelé hmoty a hrebenárske stroje lisovacie zariadenia. Napriek tomu aj dnes sú ľudia, ktorí k výrobe rôznych predmetov využívajú rohy z hovädzieho dobytka. V pivničných priestoroch jedného z banskobystrických domov sa rodia pod rukami Rudolfa Blahu vábnice, ktoré poľovníci používajú pri love jeleňov. Pri takejto výrobe treba obzvlášť postupovať opatrne a venovať veľkú pozornosť výberu rohu. V prvom rade nesmie byť veľmi otlčený alebo zaschnutý, pretože by sa stratila funkcia. Najskôr treba zvonku odstrániť časť zaschnutej rohoviny. Postupuje sa tak dlho, až ostane 1 až 1,5 mm vrstva. Rudolf Bláha sa neuspokojuje len s výrobou samotnej vábnice,
Navyše každú zdobí poľovníckymi reliéfmi. Tu už nestačí len znalosť akustiky a remeselná zručnosť. Výrobca musí mať aj umelecké cítenie. Ako sám hovorí, najväčším problémom však ostáva základná surovina. Rohy z bielých maďarských volov musia majitelia odovzdávať a tak už vlastne nie je odkiaľ ich získavať. K dispozícii má len malé rohy od nášho dobytka a tie sú pre túto výrobu nie príliš vhodným materiálom. Vráťme sa ale naspäť k radvanským hrebenárom. Ján Dobrota je dnes posledným žijúcim majstrom. Jeho rodinu postihol podobný osud ako celý rad ďalších, ktoré s hrdosťou a so stavovskou zodpovednosťou vykonávali rôzne remeslá. Skromnú hrebenárskú živnosť manželov Dobrotovcov zrušilo násilné rozhodnutie štátu v roku 1951. Vtedy sa začalo presadzovať heslo, že živnostník je pozostatkom bývalej buržoáznej doby. Preto bolo treba týchto ľudí čo najviac ponížiť a zobrať im aj to, čo si vyrobili vlastnými rukami. Teda remeselnícky život bol všelijaký, bol aj ťažký. Museli sa dane platiť, musel sa materiál kúpiť, muselo sa drevo kúpiť, všetko sa muselo kúpiť. Takže to boli aj dobré časy, aj dobré, aj pekné, ale aj smutné. No tak tu sme bývali, tu sme strávili najkrajšie roky života, keď sme boli ešte mladí. Dnes na mieste ich dielne stojí pošta banskobystrického sídliska Radvaň. Starí Radvanci, ktorých okolnosti roztrúsili po okolitých obciach, si občas poťažkajú. Niet už starej remeselníckej Radvane, ostala len tá paneláková.